No dobre, teploši tu budeme. A čo, priatelia, ja vás zdravím pri novom dieli, testovačka zo Trivium Tour takzvané. Dneska tu máme nového hostia. Rudy, ahoj. Rudy, počkaj, opravím ti mikrofón. Rudy je, priatelia, známy tým, že má obrovské váhy, pretože dáva steroidy. Ale kde, nie. A dneska takto prijal pozvanie. Priateľ, nachádzame sa momentálne vo fitku s názvom Trinity vo Zvolene. Vo Zvolene. Vo Zvolene. A akože, ak ste mohli vidieť v prestrihoch, tak tie akože to fitko je brutálne, je vidno, že je to tu nové, je to celé zladené do žlto-čierna, vonku je obrovský Bumblebee, čo takto, keď mi to vybuchla hlava, totálne. Keď som to videl. Dobre, každopádne my sme si dneska pripravili aj nejaké oblečenie, nejaké veci na výhru, pretože my dneska potrebujeme 3 ľudí v tomto fitku nejak získať, aby s nami išli do súťaže o tričko, o 10% zľavu na Trivium a o 5% zľavu na Trivium. To, či sa nám to podarí, je otázne. Ja si myslím, že sa nám to ale určite podarí, lebo kto by nechcel krásne Trivium tričko zadarmo s názvom Herakles. A poďme cvičiť. Ideme na to. Tak poďme. Ako si sa dostal k Trivium? Ako som sa dostal k Trivium, oslovil ma chlapci vo fitku, či nespravím trošku modela. A ja som im povedal, že jasné, není problém. Tak sme začali s Originom a Heraklesom, lenže mali len po jednej veľkosti. Tak ja som mal Origin a jeden kamarát ešte, Samocheň, ten mal Heraklesa. A my začali fotiť videjka krátke. A už sa to začalo pomaličky rozrastať a úplne akože za mňa ide to super, je to aj kvalita, totálna, že kvalita. Neveril som tomu, ja som tiež taký, že neverím tomu, ale fakt akože keď som chytil ten materiál, je to, že 1001. Teraz mám na sebe Atlas, to je nový drop, teraz vydaný. A budú aj kraťasky v priebehu budúceho týždňa. No ako hlavná myšlienka v tom je vlastne to, že ono vlastne nie je to iba klasické potlačené tričko, je to tričko vyrobené vyslovene akože konkrétne na cvičenie. Ja mám na sebe tiež tento krásny Atlas drop. Atlas, tam je ešte pár kúskov, priatelia. Pri nákupe použiť kódik KRIHIN10 do poznámky, máte 10% zľavu, najviac na tým podporíte. Ale za chvíľu to bude vypredané, lebo to myslie strašne všetko rýchlo. Teraz vlastne vychádzala aj nová ženská kolekcia. Áno. Ženská kolekcia, tá bude od budúceho týždňa aktívna. A tá je tiež akože naozaj že nádherná, v hnedej farbe. Predtým bola čierna, tá sa momente, že vypredala. No každopádne už veľa vyprávame, poďme cvičiť, ideme cvičiť predné ramena. Poďme. 40 kg, moja váha, jedna ruka. Mesiac spolupráci 40 na ramena, dobre. Ďalší cvik v poradí, ideme chest press. Brutálny chest press. Dobre to cítiš? Super sa tu cvičí na tom stroji. V strede ničoho. Takýto stojan. Stojaník pohodičke. Ľúbi sa mi ten stojaník. Stroj na predné ramena. Aj s nakopáčom. Prvýkrát v živote to vidím. Ale akože sedel som na tom a ramena sa na tom akože cítiť solidne. No čo povieš? 10 z 10. Brutál. Na bočné ramená v sede. Nakladkový systém. Z tohto je cítiť ramienka, že dosolidne. Veľmi pekný stroj. Pôvodne chceli, že normálne, že si akože odcvičíme reálny tréning, ako to robíme vždycky, ale je tak veľa zaujímavých strojov, že to je proste nezmysel ísť cvičiť proste, že iba keby to, čo chceme. Áno, to tu ideme všetko vyskúšať. A teraz sme našli na príťahy na chrbát, pekný stroj a akože to je krása. To je normálne luxus. Kde sa kúkneš, tak jednoducho v tomto fitku je, že všade zaujímavý stroj a že dobrý jak riť. Toto je reálne asi najlepšie fitko, ktoré sme kedy v sérii mali. No, tento stroj, no, akože veľmi sa mi páči, že skoro každý stroj, čo tu je riešený štýlom, že na kotúče. Málo ktorých stroj je tu nakladky a to je že veľmi fajn. No kamarát, toto je strela. A toto je fakt, že dobrý stroj. A keď to chceš cvičiť naopak, môžeš aj tak. Odprúžená lavička, priatelia. Takéto pekné rozpašky na prsia, lehosede. No príde ti to ako 15 kg? Jasné.
Tak ja som si iba slabý kokot, no bohužiaľ. On je to dneska ten silnejší. Nádhera. To vidím osobne, že prvýkrát v živote takéto Skull Crushery. Či to máš oný? To máš na cecky? Aha, tak sme sa zmielili, priatelia. Stroj na cecky, tak už som videl. Bám. Toto som inak nikdy v živote necvičil. Ja som, že to sú Skull Crushery najprv. Nie, ja som si tiež myslel, že to je na tejcak, ale... Priatelia, biceps, triceps dipy. Pekne tu máte opasok, aby vás nedvíhalo. Nemusíš sa zapasať, toto si len pridvihneš, zasekni si pekne kolienka a ideme pekne dipiky. Bám. Bám. To je ono. Toto by som uvítal u nás doma. Čo povieš? Akože na mňa trochu prepal váha, ale inak je to dobré. 120 kg na rozcvičku, bežná váha. To je bežného smrteľníka. Bežná váha bežného smrteľníka, 12 000 kalórií na obed. Bám. Myslíš? Tuto 40 kg padne určite. Ale akože veľmi príjemné. Je to hlavne mega stabilné, mega dobrý grip. To je fakt, že dobrý stroj. To je fakt, že dobré. Bám. No, čo povieš? Že neviem, či je to úplne accurate akože tej váhe, ale cítim z toho bicepsy dobre. Ahojte chalani, takže máme tu súťaž, ešte jeden adept tu je niekde, ale zmizol. Takže prvá súťaž bude v hrazde. Kto dá viacej na hrazdu, tak vyhráva tričko. Páni, kto z vás ide prvý? Bežkaj. Tak, poď. Raz. 2. 3. 4. 5. 6. Dobre. 7. Ešte tam máš, pome. 8. To je ono. Pome. 9. Čo ti šibe? 10. 9,5, no, ešte kúsok 10 dobre, tam je. počítať, že 10. Kamarát, máš vyzývateľa? Viac ako 10. Tak, raz, No, dobre. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, hop, 10, 11, 12, poď, 13, 14 Dobre. a 14,5. 14,5. Na šírku dole a ideš hore. Tak. Tretí vyzývateľ, tretí Tretí adept. vyzývateľ a ide na to. Čiže prvé čísla boli 10, 14, 14,5 a 14,5. teraz tretí vyzývateľ a poď na to. Opa, raz, 2. 2, 3, 4, 5, poď, opa, 6, 7, dobre, výborne. 7. Priateľu, my ti ďakujeme krásne, máš tu u nás 5% zľavu na objednávku. S kódikom RUDO 5. Gratulujem k výhre. Mal sa tváriť prekvapenie? Ešte raz? Či sa mám tváriť prekvapenie? Vieš čo, vyhral si s tvojimi krásnymi 14 zhybmi, 14,5. Krásne tričko od nás, Herakles. Ďakujem pekne. Dúfam, že ti bude dobre. Dobre, a ty máš u nás teda tú 10% zľavičku, potom keď nám napíšeš, tak ti ju pošleme. Dobre. Ďakujeme krásne, ďakujeme. Výborne. Ahoj. Ahoj. Tak ja ti dám toto naše tričko s trinom, vyskúšaj si ho pochytať a povedz svoj osobný názor na to, že aký máš z toho pocit, dojem, alebo ako vyzerá. No, veľmi dobrý strih, ako vidím. Aj kvalita super. Všetko super. Aj pekný materiál, všetko top. A aj by si niečo vytkla, že niečo, čo sa ti nelúbi, alebo... Podľa mňa ani nie. a ľúbi Možno sa ti by som trošičku väčší ten obrázok robila. A to väčší všetko. dizajn? No, Super. ale všetko super, aj farbne, to je veľmi pekné. Za mňa to bolo asi najlepšie fitko, čo sme mali na recenziu.
Mne sa tam extrémne páčilo, som rád, že sme stretli chalanov, že sme mohli rozdať nejaké ceny pre viac takýchto výherných vecí, čo vám môžeme rozdávať, tak nás určite sledujte, zdieľajte, kupujte naše trička s kódikom Kryhin 10 alebo Rudo 5 pre zľavy, pretože nás tým najviac podporíte a my presne potom môžeme robiť pre vás takéto súťaže. Ja by som fitku dal kľudne reálne 10 z 10, nemám tam čo vytknúť, bol tam pokoj, kľud, boli tam veľmi príjemní chalani, boli tam nabití chalani, som sa cítil asi najmenšie v živote, ako som sa cítil. To môžem aj ja povedať, že som sa cítil ako najmenší. Bolo to, že extrémna sranda. Ďakujeme krásne pánovi majiteľovi, že nás takto krásne pustil do brány jeho fitiek a my si to veľmi vážime, za čo ďakujeme. A čo si o tom fitku myslíš ty? To fitko bolo perfektné. Dole je veľká hala, potom poschodie je, tam je ďalšia hala a ešte bude ďalšie poschodie a to bude kvázi vonkajšie fitko, kde budete môcť cvičiť cez leto, proste akože bude to top, len to ešte majú hotové, inak by sme vám to ukázali na videu. Bolo tam veľa kardiostrojov. Jediné, čo by som vytkol, nemali tam moc dobré pumpy, mali tam iba klasický agres a nejaké kofeínové šotíky, čiže to nebolo nič moc. Priatelia, to bolo všetko z dnešného videa. My vám ďakujeme krásne za sledovanie. Použite kódik Rudo5 a Kryhin 10 pre zľavy. My vám ďakujeme ešte raz a vidíme sa ďalší štvrtok pri ďalšom fitku. Sledujte a nabierajte svaly zo Steviu. A ja vám poviem to, čo vždycky na konci. Stribujeme vždy s vami, priatelia, na to nezabúdajte. Priatelia, krásny večer vám prajem. Čaute. Ahojte.